Koho? Pozím. Kde ja mám tú kameru? Dneska. Ondrej, nenahádaj Badyho! Dnes je to už 5 rokov, čo sa tu stretávame každý rok, aby ste si pozreli, čo sa na hrade zmenilo, aby sme ukázali, čo sme za rok vybudovali na hrade a aby sme priniesli aj nejakú kultúru na hrad, ktorý pred 5 rokmi bol mŕtvý a nežil. Ako isto všetci dobre viete, tak tento hrad bol strážny hrad. Plnil strážnu funkciu, strážil zlatú cestu. Takže máme tu dnes bojníkov, poprosím vás, keby ste tu urobili miesto. To ste úplne poblúdili! Doľava, nie doprava! A pri hrone, čo tam ten mlín stojí? Jaj, to myslíte, ten kamenný mlín s tým veľkým kolesom, s tým obrovským dreveným kolesom? No, presne ten. Ale pozerám, že máte prenádherný prsteň. Jaj, to jediné mi ostalo. To sú spomienky na staré dobré časy. Staré dobré časy? Tie si ja nosím stále so sebou. Dajte mi červen. Tak sa písa! Cverna! A kože si to chytil? No tohto! Niktoša! Cenca! Cverna! Ale čo ani nepoznáme? A teba sme poznali? Kým si ku nám prišla? Či ste všetci zabudli? Ako ste sa ku nám dostali? No, takže, až sa chceš kapitánom stať, každým z nás sa musíš boji stretnúť. A to so zbraňou! Aj červené! Musím nad tým porozmýšľať. Hádam to, nechceš kresať na tom súdku s pušným prachom. Ale ticho buď, ja viem, čo robím! Čo robia? A bude to tento rok! Prečo? Lebo si krepí ako baka drevená. A baka drevená kresadlo mohe nikdy nevykreše. Aj je trochu. A to ty odkiaľ je? Daj mi to sem. A do čerta! Uhlí v súdku s pušným prachom! Preč ty! Preč! Na, tu máš ty, ne? Ty si ešte mladý! Na! Teraz ty! Mám to niekde ďaleko! Vodu! Rýchlo vodu! Rýchlo vodu! Žal! A ty sa tu čo máš? Ako prach, žaba v prachu! Priprav sa, žaber, pôjdeš prvý! Ďalej! Prehral si! Práca stane to! Chci mu zbrať! Pardon, mu to ide!
na teba, ak dovolíte, poličam si inú zbraň. Takou, že ja... Mám ťa! Šermiarov z Banskej Bystrice. Kaslanova! Ďakujeme a veríme, že sa o rok stretneme znova. Ďakujeme spoločnosti Veselých Šermiarov z Banskej Bystrice. A prišiel k nám aj orientálny fakír Henrikus. Thank you.
Neberte to, on tam ide, sa lehnú. Ktorý? Dajte meto, meto. Vážne, po cesti. Henrikusovi. Ja by som chcel ešte poďakovať sponzorom, vďaka ktorým to dnešné a budeme pozorovať nočnú oblohu. Donesú aj profesionálny ďalekohľad na pozorovanie hviezd. Perzeidy padali pred šerom, ale hľadám ešte nejaké padnú aj dnes. Chcel by som vás ešte upriamiť na dobroty, ktoré tu ponúkame za dobrovoľný príspevok. Rád by som vás všetkých privítal znovu po roku na hrade Revište. Som veľmi rád, že ste prišli v takom hojnom počte na náš program. Dúfam, že sa to bude opakovať každý rok, takýto program, a že budeme zväčšovať vlastne tie naše kultúrne aktivity. Rád by som to znova priblížil. Chceli by sme, aby ten hrad bol bezpečný, aby ste po ňom mohli chodiť ako návštevníci, kedy sa vám zachce, bez toho, aby vám na hlavu spadol nejaký kameň alebo na nohu spadol nejaký kameň. To znamená, aby všetky múry, ktoré vidíte, sú nad zemou a boli zabezpečené a nevypadávali z nich kamene. Aby sme sa mohli prechádzať a vidieť, jak krásny výhľad na Žiarsku kotlinu. Je to hlavne odvodnenie prvého predhradia, kde vlastne teraz stojíme. Vybudovanie prielomu západnej hradby v dĺžke 14 metrov, vo výške 7 až 8 metrov. Na tom sme pracovali od mája až do septembra. A ďalej to bola vybudovanie západnej steny Severného paláca na Hornom hrade. Tiež v dĺžke asi 12 metrov do výšky 3 metrov. Čo to je to? VIP! Moje meno je Tomáš Dobrovodský, ja som z krajskej hviezdárne a planetária Maximiliána Hela v Žiari nad Hronom. A máme tu teda inštalovaný takýto prenosný ďalekohľad, ktorý nám umožní pozorovať teda telesa na tej dnešnej večernej oblohe. A takouto dominantou tej dnešnej oblohy je teda mesiac. Takže je tam nastavený teraz v tom, či je dosť jasný, takže... Viete potom zvyknúť. Si nenarazal v tom šelto, hej? Áno, zabývam ťa. Ja sa zvyknúť. Ja sa zvyknúť. Ja sa zvyknúť. Zakývajte. A že ma slešné okuliare.
Poďte. No ja ešte oči. Ale keď ju prekročíš, tak sa nevidá, takže nemdo. Čo mám poboskať? Nie, ja tvoj. Áno. Čo to je? Aňa, sa. Hej! Sa nevidáš, to za to, že si strašila. To dá. Aj umiaš, kuriaš. Ale to je horor, to je. Ježiš, Daška sa už. Ja, Daši strašný motor.